Dobrý deň, pán inžinier. Mohli by ste nám porozprávať niečo o Shell Eco Marathóne? Čo je to vlastne za súťaž? Je to vlastne študentská súťaž vozidiel, ktoré skonštruovali a zostrojili, vyvinuli študenti vlastne zo všetkých krajín sveta. A tradične sa jazdí v Rotterdame a zmyslom hry je vlastne čo najnižšia spotreba paliva. A je to súťaž, kde sa zvyčajne zúčastňuje niekoľko stoviek účastníckych tímov. Tento rok to bude, predpokladám, okolo 200 z 29 krajín sveta. A myslím si, že je to hlavne zamerané na to, aby sme podporili u študentov takú tú schopnosť myslieť ako do budúcnosti. My vieme, že tie zdroje sa krátia a my ako ropná spoločnosť si to budeme o to viac, a preto my za posledné 10 ročia sme sa pretransformovali v energetickú spoločnosť. Takže hľadáme spolu so študentami, s vývojovými týmami spôsob, ako budeme v budúcnosti žiť ekologickejšie, ako budeme hospodárnejšie nakladať s našimi zdrojmi, ktoré, ako vieme, nie sú neobmedzené. Takže to je zmyslom hry. Preto Shell sa do toho zapája, že naozaj si myslíme, že je to veľmi, veľmi, veľmi dôležité. A aké sú podmienky súťaže? Podmienky súťaže musí to byť tým, ktorý je vlastne spojený s nejakou technickou alebo inou univerzitou, to znamená nie profesionálne vývojové týmy. Musí sa v tom správnom čase prihlásiť a doručiť vozidlo, ktoré je schopné súťaže. Potom sú nejaké formálne náležitosti, ale v podstate to je to. Jasné. A oni môžu konzultovať alebo používať materiály, ktoré sú bežne dostupné, alebo myslím od nejakých sériovo vyrábaných, alebo musia v podstate si prispôsobovať? No, oni by mohli teoreticky akoby používať niečo, čo je bežne dostupné, aj časti z toho ste možno videli na tom aute, ako kolesa z bicyklov a brzdy z bicyklov a rámy a tak ďalej. A na druhej strane, keď chcú skonštruovať niečo nové a naozaj medzi sebou súťažia, tak zvyčajne musia myslieť dosť akoby otvorene, netradične, a teda tým pádom použiť aj netradičné materiály. V podstate čím netradičnejšie, tým tá šanca vyhrať je najväčšie, lebo to je naozaj to súťaž. A aké sú spotreby takýchto automobilov študentských? Sa to vždy meria na liter paliva, to znamená, že vlastne sa to prepočítava na liter, spotreba litra paliva na koľko kilometrov vyjde. A v podstate tie týmy, ktoré sa bežne zúčastňujú, prejdú stovky kilometrov ako keby na liter paliva. Tie najlepšie sú to tisícky, povedzme cez 3000 kilometrov na liter paliva. A to na jeden šup, že v podstate naštartujú auto a... Nie, oni vlastne idú 5 kôl za sebou, vlastne to má istú vzdialenosť. To kolo, a potom sa to prepočíta, oni 4-krát prídu 4 dní, sme eliminovali vplyv počasia a ostatných vecí. Ďakujem pekne.